Čauko, čus a pite džús. Dnes vás tu vítam u ďalšieho videa, ktoré bude trošku z iného súdka a je to top 10, bude to fakt top niečo, ale v tomto prípade budeme zaraďovať, alebo teda ja som zostavil rebríček top 10 najbrutálnejších mučiacich metód použitých v stredoveku. Tento rebríček je vlastne podľa mňa a možno so mnou nebudete súhlasiť, ale aspoň sa o nich trochu dozviete. Tiež toto video nemusí byť dobré pre ľudí, ktorí si to príliš predstavujú, majú slabý žalúdok, ale nie sú tu tie brutálnosti vyobrazované, takže v pohode. Poďme sa na to. Ešte len tak dodávam, že tie názvy a všetko som sprekladal sám, takže keď tam bude niečo, čo som vtipne preložené alebo nejak tak viete prečo. Desiatka je kolónny oddelovač. Je to jeden z obľúbených nástrojov španielskej inkvizície kvôli jeho všestrannosti. Tento nástroj mal špice na oboch stranách, ktoré sa pomaly za otačenia skrutky približovali. Cieľom tohto nástroja bolo buď zohaviť alebo až rozdrviť koleno mučeného, tým, že špice prenikli kožou a aj kostiami kolena. Málokedy zapričinilo smrť. Úplne oddeliť koleno bolo scela zbytočné. Tento nástroj sa používal aj na iné časti tela, ako sú ramena, lakte a dokonca aj členky. Pre zaujímavosť. Špicou bývalo od 3 do viac ako 20. Niektoré špice, alebo ľudovo nazývané pazúry, sa predom zohrievali, aby sa zvýšila bolesť. Iné typy mali 10 ďalších malých špicov alebo pazúrov, ktoré slúžili na to, aby so sebou strhávali kožu a mäso. Na 9. mieste sa nachádza rozporovač prs. Ako už názov napovedá, bola to jasne brutálna mučiaca metóda, ktorá bola používaná len ako trest pre ženy, a to pre tie ženy, ktoré boli obvinené z cudzoložstva, zámerného potratu, kacírstva alebo dokonca až čarodejníctva. Tento nástroj, ako môžete vidieť, mal 4 špice, ktoré boli vždy 2 a 2 spojené do písmena U, tak to boli vždy tie 2 Učka oproti sebe. Pri mučení boli často tieto špice až do červená rozžeravené a následne zapichnuté do odhaleného prsníka ženy. Špice boli ešte vlastne stále zatvorené a následne boli vyťahnuté. Lepší názov je asi vytrhnuté z prsníka, pričom so sebou otrhali časti prsníka. Táto metóda sa používala zväčša iba na jeden prsník, prečo to tak je, vám povedať neviem. A po tomto mučení sa dalo zomrieť, ale väčšinou obeť nezomrela, ale aj tak si so sebou odniesla strach o svoj život a bola až do konca svojho života znetvorená. Na tento úkon sa používali aj bežnejšie nástroje, ako sú napríklad kliešte. 8. je mučenie nazývané rakva. Túto známu metódu môžete poznať z filmov alebo seriálov. Bolo to jedno z najobávanejších metód do stredoveku. Obeť bola vložená do železnej klietky, ľudovo rakvy. Jeden typ bol ten, keď sa nemohli hýbať vôbec, a druhý, kedy im nechali aj miesto na malý pohyb a zmenu polohy. Dĺžka pobytu v tejto rakve bola určená podľa závažnosti zločinu. Pri ťažkých zločinoch, ako sú rúhanie a kacírstvo, boli títo ľudia odsúdení na smrť v tejto rakve. Boli povesení alebo položení pod slnko, kde vtáci a zvieratá mohli jesť ich mäso. Tieto rakvy boli obvykle zavesené na strome alebo na šibenici na verejnom priestranstve. Na 7. mieste sa nachádza drvič hlavy. Je to vlastne ďalšia obľúbená metóda španielskej inkvizície. Ako môžete vidieť aj na obrázku, fungovala tak, že brada bola položená na spodok tohto drviča, kde sa nachádzal nejaký kameň alebo drevo, a vrchná časť hlavy bola pri kameni alebo nejakej kovovej časti, ktorá bola určená na drvenie. A tento kameň alebo kovová časť bola na otáčavej skrutke a mučiteľ potom buď skrutkou alebo páčkou, ktorá otáčala skrutku, točil a tým pádom sa kameň alebo tá kovová časť posúvala viac dole a tým zvyšovala tlak, ktorý bol kladený na hlavu obete. Týmto začali pomaly zarezávať zuby do čeluste obete a potom pomaly a bolestivo zomierala. Niektoré drviče mali dokonca aj malé nádobky, kde pri tomto tlačení na hlavu alebo pri tejto mučiacej metóde vypadli oči. A
Možno je to zaujímavé, ale toto mučenie mohlo trvať dokonca aj niekoľko hodín a vlastne celé, ako to fungovalo a prebiehalo, záležalo vždy podľa vôle mučiteľa. Mučiteľ nemusel vždy zabiť obeť, ale aj keď ju nezabil, tak obeť skončila s vážnymi zraniami mozgu, čeluste a aj očí. 6 je mučenie za použitie potkana. V stredoveku boli na mučenie použité potkany, ktorých mali na tú dobu naozaj hojne. Išlo naozaj strašné mučenie, ktoré sa skoro nikdy nezaobišlo bez smrti. Princíp bol jednoduchý. Človeka pripútali na stôl alebo na zem. Na hroď mu pripevnili kýbel alebo klietku, do ktorej uzavreli potkan. Na vrch kýbla alebo klietky dali horúce uhlíky alebo ho zohrievali pochodňami. Potkan z instinktu prežitia sa snaží dostať von, to je jedinou cestou, ako sa to dá. Cez telo obete. Prekúsenie cez telo obete trvalo niekoľko hodín. Viedlo k veľmi bolestivej a príšernej smrti. V strede nášho rebríčka sa umiestnila hruška úzkosti. Tento názov si získala podľa svojho tvaru, keďže vyzerá ako hruška a zavretá je celkom úzka. Používala sa na mučenie žien, ktoré zámerne potratili, tiež u klamárov, rúhačov a homosexuálov. A vďaka tomu sme zistili 3 metódy, ktorými sa používala. Ženám sa strkala do vagíny, homosexuálom do análu a klamárom a rúhačom do úst. Tento nástroj sa skladá zo 4 kovových lístkov alebo listov a tiež skrutky, ktorou sa dalo otáčať. So skrutkou potom začal mučiteľ pomaly otáčať a lístky sa začali otvárať. Mučiteľ mohol tento nástroj použiť buď na odtrhnutie kože z obete, alebo pri horšom prípade na rozdrtenie alebo posunutie napríklad pri čeluste, ale pri iných častiach tela na rozdrvenie kostí. Málokedy toto mučenie prinieslo smrť, no používalo sa to na štart mučenia a po tomto mučení nasledovali ešte ďalšie mučiace metódy. 4 je koleso na lámanie. Toto zariadenie vždy zabilo svoju obeť, ale veľmi pomaly. Končetiny obete boli zviazané na priečky veľkého dreveného kolesa. Bolo používané na mučenie a zabíjanie väzňov. Potom toto koleso bolo pomaly otáčané a mučiteľ udieral končetiny obeti železným kladivom. Výsledkom boli končetiny zlámané na rôznych miestach. Potom, ako mal zlámané kosti, nechal sa na tomto kolese, kým neumrel. Niekedy sa toto koleso pripevnilo na stĺpy, kde vtáky jedli mäso obete, zatiaľ čo ešte stále bola nažive. Zomierali po 2 až 3 dňoch na dehydratáciu. Niekedy bolo udelené milosrdenstvo vo forme rýchlej smrti. Dostali sme sa do top 3 a na 3. mieste sa nachádza mučenie za pomoci píly. Treba podotknúť, že píly boli v tomto období celkom normálne a nachádzali sa skoro v každej domácnosti. Bola to tiež veľmi lacná a jednoduchá poprava a mučenie zároveň. Tento trest sa udeľoval ľuďom obvinených z čarodejníctva, nevery, vraždy, rúhania a dokonca niekedy aj zlodejom. Obeť bola zviazaná hlavou nadol, to znamená, že bola hlavou nadol a nohy mala zviazané o zväčša drevenú konštrukciu. Následne sa obeť začala pomaly rezať veľkou pílou, ako môžete vidieť tiež aj na obrázku. A takto začali človeka rezať na poli. To, že mal hlavu dole, zvýšilo dĺžku prežitia, pretože mozog bol dlhšie zásobovaný krvou a tiež, že bol hlavou dole, sa týmto spôsobom zmenšila strata krvi a tým pádom obeť dlhšie trpela. Niektoré obete boli rozezané úplne na 2 časti, iné boli iba zarezané asi do výšky brucha a nechali sa takto, až kým bolestne neumreli. 2 je prepichnutie. Bola to obľúbená metóda ruského panovníka Vladimíra III. Obeť donútil sadnúť si na vysoký drevený hrot. Obete sa kvôli svojej vlastnej hmotnosti prepadli a tým sa prepichli. Možnosti boli cez análny otvor dnu a ústami von, alebo prepichnutie cez brucho, hruď. Obeti mohlo až 3 dní trvať, kým zomrela. Hovorí sa, že Vladimír túto metódu spravil na 20 000 až 300 000 ľuďoch, pričom večeral a pozeral sa na obete. Dostali sme sa až na 1. miesto a o 1. miesto sa delia prekvapivo až 2 mučiace metódy. Prvá z nich je Judášova kolíska a druhý je španielský somár.
Beriem obidve medzi najhoršie, ale je možné, že sa vám bude zdať jedna z nich horšia, ale to už si asi určite sami. Môžeme začať tou Judášovou kolískou, ako môžete vidieť. Je to vlastne vysoký špicatý kužel a obetie boli pri tomto mučení zväčša nahé a boli lanom priviazané, ale neboli priviazané tak, že mali ruky o seba, aby sa nemohli hýbať, ale boli priviazané o nejakú stenu alebo niečo, čo bolo blízko, kvôli jednému spôsobu, o ktorom si povieme o chvíľočku. A môžeme povedať, že ako sa tento nástroj používal, fungovali dve. Pri mužoch bol posadený na túto kolísku análom, teda ten špic mu išiel do análu a u žien väčšinou do vagín. A okrem toho boli ešte dve možnosti používania. Prvá bola, keď obeť sa vlastne sklzávala dole pod vlastnou váhou a tým pádom ten anál alebo tá vagína sa rozťahovali a spôsobili čím ďalej tým horšie zranenia. Druhý spôsob bol taký, o ktorom už som sa trochu zmienil na začiatku, že obeť bola vždy iba trochu napichnutá, iba určitý čas krátky sa sklzávala dole a potom bola pomocou tých lán zase vytiahnutá hore a takto sa to stále opakovalo. Tiež treba dodať, že tá kolíska teda bola väčšinou drevená a neumývala sa, to znamená, že tam ešte často zostávali zvyšky krvi z minulých obetí alebo aj iné baktérie a tým pádom obete často dostávali infekciu. Smrť mohla nastať u tejto metódy do niekoľkých hodín alebo dní podľa toho, akým spôsobom boli mučení. Takže druhá metóda bol vlastne ten španielský somár a môžeme povedať, že mal celkom podobný efekt, ale táto metóda bola menej sofistikovaná. Spočívala v takom trojuholníku, ako môžete vidieť tiež na obrázku, ktorý bol postavený povedzme na 4 nohách a čím nohým pripomínal osla. Logicky ostrá časť trojuholníka bola hore a na nej boli ešte primontované klince alebo niečo kovové a ostré. Obetie boli následne posedené na tohto osla, zviazané, tentokrát už normálne, a na nohy sa im vlastne pripevňovali závažia. Týmto sa vlastne pomaly napichovali a začali sa, keď to tak povieme slangovo, pomaly trhať na poli alebo rozpolovať. A čím ďalej to pokračovali, tak sa vlastne potom vlastnou váhou čím ďalej a viac rozpolovali. Ďakujem za pozrietie tohto videa, dúfam, že sa vám páčilo. Keď áno, nezabudnite zanechať like, keď nie, tak napíšte do komentárov, čo by som mal zlepšiť, alebo či mám vôbec natáčať niečo takto podobné. Týchto top 10 faktov by sa dalo natočiť na úplne hocičo. Rozhodol som sa začať tými mučiacimi metódami, pretože je to celkom zaujímavé, ale možno trošku nevhodné. No, uvidíme pri ďalšom videu. A tiež by som chcel poďakovať Dominikovi za spoluprácu, pretože bez neho by to trvalo oveľa dlhšie. Takéto videá tiež nie sú ľahké, musel som si fakty preložiť, tiež si to celé pripraviť, ale je to práca, ktorá si myslím vyplatí. A preto naozaj podporte toto video lajkom, keď sa vám páčilo, a prajem vám pekné sviatky. Čaute.